Pochválený bude Ježiš Kristus. Po revolúcii, pred revolúciou ešte, kým ja som bol mladý, bol 9. ročník, čo teraz je. Potom za našich čias, keď som ja bol mladý, vymysleli prvýkrát 8 rokov. Že už za môjho mladí prvýkrát začali aj osmáci, aj deviatáci. Potom dlho bolo 8. ročník a potom vymysleli, že 10-ročná povinná školská dochádzka a teraz zase vymysleli to, čo už vymysleli, predtým sa len vrátili ku tomu. To tak vždycky býva, aj tá moda sa tak točí, aj toto. Zase 9-ročný však. A keď bola 10-ročná povinná dochádzka, tak bola taká finta, že teraz, keď takto prepadol, bol 6-tak, 7-ak, teraz vyšiel von a čo s ním? No tak na učňovku. No ale teraz bola 4-ročná učňovka s maturitou, potom bola 3-ročná bez maturity a potom bola 2-ročná. Tam vtlačili tých ľudí, koľko razy, tak ako vtisli ich. A tí ľudia, ktorí prišli zo 6. a 7. ročníka, väčšinou to boli deti z rozbitých rodín. Väčšinou z rozbitých rodín. Tie decká, boli problémové. A viem, že ma zavolali, prišiel jeden riaditeľ, pán farár, poďte učiť. Kde? Poprad veľká, tam, ja mám žakovce, mám toho roboty a poďte. Nikto tam nechce učiť. Jakže nikto? Náboženstvo? Nie. Hovoril som so Salesiánmi, Maroš, tu vieš, čo to sú, to je, oni nohy vyložia za to, čo? Nohy tak na lavicu, to, pozerám, idem, tak keď sú takí, idem. Išiel som tam a tak, jak povedali Salesiáni, presne tak bolo. Ja som vošiel do triedy, oni nič, keby vzduch vošiel tam. Si myslím, fajná trieda, paráda. Jeden jedol slaninu tam, ďalší hrali karty, to ten šiltovku naopak mal tam do boku, hrali si tam karty, ten s prepáčením zobral Coca-Colu, či čo grgol práve, tak. Ja si myslím, fajná trieda, paráda. Zapísal som, hovorím, že budem vás učiť náboženstvo. A to, fajn. Ale jeden, ten predsa len tak celkom prednej rady, ten sa otočil, ten bol z Lendáku, ten sa otočil a on tak a ostatní ma ignorovali. Myslím, Bože môj Duchu Svätý, ktorý z nich je vodca? Jak chytnem u dospievajúcich vodcu, mám celú triedu. Jak u vlkov. Chodili sme na vlko, keď som bol mladý. Ja viem, keď mám vodcu, mám celú svorku. Ale vodcu musím chytiť. Myslím, jak ho zbadať, ktorý je vodca? U dospievajúcich tak to je, v každej tej triede, tí najväčší frajeri, tí sa vždy predvádzajú, keď príde nová učiteľka pred babami, tak sa nafúkujú, ne? Spolužiaci, takí, to sú takí vodcovia, že všade sú to, v každej triede je to tak. No a tak hovorím, styk, chlapci, a čo je, ideme sa modliť, my nevieme, ja som vás prišiel naučiť, a my nechceme, ale styk, chlapci, styk. A ten jeden, odtypoval som ho, to bude vodca. A bol. Človeče, tak sa postavil, odfúkol, aby som si všimol jeho trojuholník. Tak stal. A hovorím, a ty čo tak stojíš, jak keby si 10 rokov na karate chodil? Však som aj chodil. Ja som chodil tiež 13 rokov, a 10. On však som aj chodil. Vážne? A poď sem. Prišiel ku mne, hovorím mu, Zenkucu dači kamajte. Kúkal na mňa, si chodil na karate, tak vieš, čo som povedal? Bojový postoj, ostav sa. Postavil sa, toto má byť bojový postoj? Stará baba tak stojí, jak ty. Hovorím, do kolien, nohy rozkroč poriadne a do kolien čupni. Všimni si mačky, keď sa bijú. Čo? Mačky zčupia. Ja som 3-krát starší, jak ty, ale 3-krát sa skorej preskočím. Kým ty čupneš a vyrovnáš sa, ja ťa už preskočím. Ťažisko dolu, chlapče, dolu. Ruky do kamaj. Ľavú ruku chrániš si tvár. Toto je ruky do kamaj. Gyakucuki, tu by som ti dal, vidíš? Kizamicuki stade. Furt, už by si dostal. Už bol neistý. Ten, čo jedol slaninu, sa skoro zadusil. Ten šiltovku si narovnal, tí karty prestali hrať. Naraz všetci tak kúkali na nás. A hovorím, teraz by to šlo, ten bojový postoj, ale najprv ťa chcem odskúšať. Jak sa skúša? Daj ruky na bok. Čo? Nás tréner vždycky skúšal gyakucuki. To je najtvrdší úder karate. Keď si dám gyakucuki, a ty to musíš vydržať. Na brucho, tu, na žalúdok. Čo? Tak? A to tí všetci už... On nech vám dá.
Si myslím, Bože, ja som už starý, či to ja vydržím. No jasne, poďme. Dal som si dal a už jak skladal ruku, som vedel, ty karatista nie si, fajn, bude mať ľahkú robotu. Zloženie ruky, to už je celá veda. Zložíš, jak do krabičky, ten prst trošku dáš ďalej, ten ukazovák, zložíš, toto musíš mať rovné, toto tak, toto trošku tak. A najdôležitejšie, palec musíš mať tak. On dal palec tak. Som vedel, ty karatista nie si, ale neopravil som ho. Vedel som, že doplatí na to. Už som ho nechal tak, už som sa usmieval, fajn, bude mať ľahkú robotu. No a teraz ešte som povedal, poďme, rozcvič sa. Čo? Rozcvič sa. Si myslím, Bože, len aby direktor neprišiel, alebo takto teraz, bo to bude prúser. No ja som si dal normálne kliky, ruky. Už som si robil tak, chytil som za tabulu nohy, si myslím, Bože, len aby takto neprišiel, aby takto to bude prúser. Ja som sa rozhombával nohy, ruky a už znervoznil, už klby, všetky som sa roztrénoval, rozcvičil. A teraz kúkal na mňa, rozcvičuj sa, čo, že ak si natiahneš šlachy, keď sa nerozcvičíš, poďme. A všetci tak, celá trieda tak na mňa, tak. Hej. No a teraz hovoríš, no on nech mi dá, no tak som dal nabok, poďme. Udrel ma do žalúdka a len to čo bolo ja? Pošteklenie komára alebo pohľadkanie muchy. To čo si urobil? To bol úder? A hovorí, z celej síly? Počkajte, ty si chodil na balet alebo na karate? Vlastne, že z celej síly. Z celej síly? Áno. A to ty všetci tak. Myslím, Bože, daj, aby som to vydržal. Udrel ma. A predpokladal som, že zle udrel, bo palec mal tak. Hneď si ho zranil. S palcom mi do brucha dal. Celý čas karatista je voľný, iba v čase úderu, anglický klobúk, a potom zase si voľný. Vždycky musíš vedieť uhádnuť, kedy stvrdneš kúsok, zase. Boxerista je inač. Úder karate, nacvičovali na lampu, nitku však, cvernú, a na to. A štvorku udrel boxerista, na internáte vždycky, ten papier vždycky uskočil. Udreli sme my, karatisti, dieru si spravil. Do toho dali sme sviečky, teraz už tak frajerujem však, ale vtedy som vedel, tie sviečky 4-5 sme dali a ja som na izbe všetkých 5 hasil. To znamená, musíš tak udreť, že sa nesmieš sviečky dotknúť, ale musíš ju zhasiť. Taký rýchly musí byť úder. Všetkých 5 sviečky, čo boli, neskúšajte to doma, lebo zapalíte bytovku. Však. A pozhasiť, to je úder karatistu. Však. No a teraz on jak udrel, zranil ruku a urobil tak. Išiel si sadnúť a všetci tak oči. A mohli sme začať náboženstvo. Ale vidíte? Presne tak je to v duchovnej oblasti. Úder dať, naučím ťa za 3 dní. Gyakucuki presne ťa naučím. Z bojové postoje ideš až do kolien, po priamke boky vložíš do toho ramena. Všetko, za 3 dní ťa naučím perfektný gyakucuki, najtvrdší úder karate. 3 dní. 3. Ale 3 mesiace, kým chytíš gyakucuki, tak to aj 3 roky a tak to vôbec. Tak je aj v duchovnej oblasti. Facky rozdávať, to je jednoduché. Ten je chlap, kto dokáže facky chytať. To je chlap. Nie ten, kto dokáže rozdávať, ale chytať. Vtedy som bol mladý, som bol aj rýchly, kopy som vedel chytiť. To bolo bežné, že som vedel chytiť kot. Keď takto kopnul, majgeri, však mavašigeri, to som vedel chytať. Som chytil, ašibaraj, išiel dole, ešte urakenuči dostal. Pif. To bol rýchly, teraz už som starý. Však, no a to som vedel. No a prosím pekne, tie tak počúvali. A už som rozprával náboženstvo. Dozvedeli sa z druhých tried, všetci mi prišli na náboženstvo. Kopu ľudí, už aj po zemi sedeli, po lavicách, všade, každý na náboženstvo. Furt som nejaký príbeh povedal a náboženstvo. O tom sme končili, už ku koncu roku, a on, pán farár, no, to už ako ku nám neprídete? Ako cez prázdniny, myslíte, či jak? Však nie som na kraji sveta, ako sa... Pán farár, tu sa nestretneme? No, to už bude riadenie Bože, keď sa stretneme. Si myslím, tým deťom len vštepiť to, žiadne také teologické vysoké, aby sa dokázali podeliť, odpustiť, aby dokázali druhému pomôcť, všimnúť si tieto veci. Také základné veci som im štepoval len. Však, že... No a teraz, čo sa stalo? Išiel som tu kúpiť farby, laky. Po Prade, čo tam som nevedel, kde zaparkovať, tak jak teraz som, no nevieš, kde zaparkovať. No to som išiel zaparkovať a teraz
vošiel som v monterkách pracovnou väčšinou dňa trávim. V monterkách, aj dneska, však furt monterka pracovnú. Zase som išiel tu, si myslím, však ma nikto nepozná, behnem do farby laky, kúpim. A išla taká banda veľká banda tu na pánečku tých chlapcov, hromy, blesky, toto vyčesané, všetko tu, také riflovky, celá ulica bola ich, každý sa im vyhýbal. Ja som tiež prešiel tak na druhú stranu a naraz všetci tota partiovka, do 20 chlapcov zastali. A kričia, pán farár. Ja kúkam, hneď to tí všetci prišli ku mne. My sa poznáme, hej, čo ste nás náboženstvo učili? To je farár, hej, to je farár. Hej. No a sme tak rozprávali. A si myslím, môj Bože, malo to vôbec význam? Malo to vôbec význam, či nemalo? A tak po rokoch som išiel som tam od toporca zamyslený z lesa, s autom, v pracovnom oblečení. Ak som mal starosti, som sa trápil, že čo ďalej, jak. Stopar bol tam za Spiskou Belou, pri tej poľnohospodárskej škole. Ja si myslím, robím dobrý skutok. Zastal som, nemal som chuť rozprávať, ale nechcel som preto, že ja nemám náladu pomôcť druhému. Tak nemám náladu, môj Bože, nemám, ale pomôžem druhému. Zastal, zabuchol dvere, kúkam, ten na mňa kúka. Tak sa kúka na mňa, kúka. Hovorí, pán farár. Ja kúkam, poznáme sa? Pán farár. Áno, som farár. Učili ste ma náboženstvo. Pred niekoľkými rokmi, už je to dávno. Pán farár, a neviete, jak ste mi zmenili život. Ja? Áno, vy, pán farár. Kúkam na ňo. Ty si Martin? Áno. Matka ti zomrela? Áno. A vy ste mi poradili vtedy. A poradili ste mi dobre. Pán farár, každú nedeľu chodím do kostola. Ráno a večer sa modlím. Nie som svetec, ale mám mimoriadne rád svoju ženu. Chodíme do kostola, vedeme deti k Bohu. Ty máš skoro slzy zaliali. Kúkam, Martin, si to naozaj ty? Áno, pán farár, ja. On plakal, tak si utrel slzy. Ďakujem vám, pán farár, často na vás myslím a modlím sa za vás. Musím strážiť čas, mi pán kaplan kázal, aby som neušiel. Však? No prosím pekne, vidíš, to je Božie slovo. Ty len zasej a nemusíš sa viac starať. Nevieš, kedy to sklíči. Najprv skromne, potom seblo, listy, klas a zrno. Vidíš? Zasievaj Božie slovo, zasievaj. A Don Bosco ešte hovorí, aj pri tej pôde môžeš pomôcť. Keď bude kvalitnejšia pôda, lepšie to zrno vyjde. Jak? Don Bosco hovorí, máš 3 silné možnosti alebo zbrane. Láska, modlitba a príklad. Láska. Dcerka sa mi tráti, pán farár. Syn mi desi uteká, desi po vonku. Pán farár, ten môj muž popíja. Čo s tým? Don Bosco, jeho metóda, láska. Cíti tá dcerka, že ju miluješ aj tak? Dcera moja, žiješ nedobre, ale aj tak ťa mám rada. Ja som tvoja matka. Nedobre žiješ, milujem ťa. Nechce nič počuť o Bohu? Urobím naopak. Pánu Bohu hovorím, Bože, tá moja dcerka. Čiže tá modlitba. A príklad. Ty, tá mama je nejaká lepšia, keď príde z kostola. A po spovedi, ty, tá mama je Amerika. Človeče, keď príde po spovedi, lepšia je. A potom príde čas, mamka, prečo to robíš? Lebo ťa milujem, záleží mi na tebe. Nie so všetkým súhlasím, čo robíš, ale furt ťa milujem. Vidíš? Vieš, to Don Boscová metóda. Ty sa nestaraj o to, čo ďalej. Zasej. To, čo rozprávaš, snaž sa žiť. A vtedy si zasial to zrno. A už môžeš polievať na diaľku, však modlíš sa, postíš sa, obetuješ za tých ľudí a nechaj tak. A uvidíš, čo to zrno zrobí. To je dnešné evanjelium. Horčičné semienko, videli ste mak a na mak ten chlapík mal na jednej ruke mal mak a na druhej oveľa menšie jak mak. Takéto horčičné semienko. Zaseješ a vyrastie z neho neobrovský strom, ale také jak vrba, jak krík. Čiže ker z toho vyrastie. A naozaj na tom krí môžu nebeské vtáky, však mať hniezda. Najmenšie z tých byliniek. A kukni tak vyrastie do 2 metroch, do 3.
Vidíš? Rozsievaj. Zasievaj. A potom 3 silné zbrane. Ktoré sú to? Birmovanci. Marienka. No. Dobre. Ďalej. Výborne. A ešte jedno. Príklad. Podaj športku. Všetko si uhadla. Dobre. Stačí na dnes. Amen.